Čaute, som Alexbox, vítam vás pri ďalšom videu a je tu so mnou. Čaute, ja som Leon a vítame vás pri hre Minecraft a dneska budeme hrať Minecraft a Minecraft. No, Empircraft pravdepodobne hráme Bedwars. Prepačte, zle sme natočili videjko, ako sa to pokazilo. Takže ideme znovu a toto je druhý pokus, že? A idem stavať ten... No a teraz hráme. Počkaj, ja idem... Teraz hráme Bedwars a ja som tuto, Alexbox, ukáž ma. Tu som, kúkajte. Počkajte, tu je. A kúkajte, aký pekný skin mám. No. Ale počkaj, ja si idem kúpiť to oblečenie, uká. Jeden bronz. Poďme robiť múr. Ja nechcem ďalšiu čapicu ísť. A ja mám už, tak toto vrátim, na, tu máš. A ešte meč, počkaj. Nemám 3 na. Kokotia, čo sem dávam? Ja všelijaké jebotiny sem dávam. Nikto sa to Robím nemá. múr. Kurník. Čo robíš, múr? Áno. O, arany. Chcem arany. Čo si maďar, nerozprávaj po maďarsky. Nie som Maďar. Len som skúsil, jak to ide. Či viem maďarsky, ani neviem. Ani neviem. To asi máte to. Kto je bal mater? Nieč. Chcem oné bronz. Mám veľa. Ja mám 2 zlaťáky. Áno, dobre. Kúp mi žrablo. Ale naozaj kúp mi žrablo. Dobre, 3 arany, super. Kokot modrý. To je priebané, decko. To je priebané. Kto? Však henten, ja tu robím čo a henten mi to rozjebe. Áno. To je priebaný. Áno. Ja si idem kúpiť taký fajnový meč. Koľko stojí? Ten... Nechcem, to je za 15. Dobre, červení prehrali. Chlapče, ja mám taký fajnový meč, že sa pondíš. Poď sem. Pozri. Pozri. Hej. Ty. Sad, Leon. Pozri. Čo je? Pozri, aký mám fajnový meč. Čakaj. Za 3 Čakaj zlaťáky. teraz, rob. Ja ťa jebem. Aj ukáž, no. Ukáž, bábätko moje. Ty si bábätko, buzerant. No piči, ja priebem všelikde. Tento piesok, či čo to je? Pamäť. To je nejaká dláška do piče. Za koľko si kúpil? Za 3 zlaťáky. Čo? Za 3 zlaté tie kocky. Jaj. No za toľko. Kurva, mne nejdeš printovať. Nejaký JBMNT sa volá. Ja hovorím ti, že jebem na to.
Cek. Iba jeden. To je taký kokot. Zamuruj posteľ. Zamuruj posteľ, ty si aký múdry. Ty, zamuruj posteľ. Uhodni ty, buzerant z Archandie. Nebúraj to, debil. On mi to... Ideš do piče. Kokotko. Jebe ti. Debil. Ten kokot, oné, búra mi to tu. Ešte raz to dáš dole, tak uvidíš, kurva. Ťa hovno pojebe. Nebúraj to, kokot man. Z Archandie. Piče. Nehaj to. Ukáž. Ukauhni. Ja to tu robím, buzerant. Nehaj to. Nehám ho, zablokujem. Čo ti jebe? Nelopaný psychopat. Kokot priebaný. Však to je kokot. Jebnutý z Archandie. Uka, zablokujem ho. Dobre, ani až tak, čo si priebaný. Takto to urob. Aha, takto a už len tuto, takto. A však ty si nenadávaj, čo robíš, buzera, nenadávaj. Zabili ma. Ja to... What the fuck? Jebem na to ma zabil. Prehrali sme. Drbem na to. Poď na 5. server, alebo na 2., alebo na 4., ja to jebem. Poď na... Za mnou! Stokol som. Poď na 4. server, debil. Nejdem. Tak ja to Poď jebem. voľačo hrá. Poď hrať voľačo, lebo mne sa nechce Bedwars. Poďme voľačo Minecraft, alebo... Minecraft je už pičovina pre mňa. Troška. Tak aj pre mňa, ale tak čo máme už, no. Bože, neposer sa. Tak keď sme už začali, akože milí diváci, natáčať Empircraft, tak to aj dokončíme. Poď na 7. do piče. Jebem ja na to, ja idem na 8. Tak idem aj ja, dočkaj. Máš voľačo? Daj mi jeden meč. Na čo? Lebo ja nemám nič. Lebo ja som si urobil nový profil a už nemám nič. Však to, ten si mal. Ale ja som si urobil nový profil, ty, oný. Ja ti nebudem dávať. Má svoje, ani ja toho nemám veľa. No nie. To kto je? Neviem, nejaký archaniel do piče. Vybíja sa mi batéria, mám 15%, milí diváci. Neviem, či to dokončíme, máme 15%. Natáčame asi 8 minút, kurva, nejaký Viktor ide po mne. Piče, nejaký Viktor, skurvený. On je isto. Tak počkajte, ja to idem nabiť, zatiaľ dám do nabíjačky kameru a zatiaľ to stopnem, takže počkajte chvíľku. Milí diváci, sme späť. Prepáčte, už som dal do nabíjačky, takže môžeme ďalej pokračovať. Ty piča, poď sem, ty panda. Dick panda, kung fu panda. Piče. Ty to čakáš. Počkaj, ja chcem diamant. Ja som si zabudol zobrať diamantový, dočkaj. Ale veď ty zoberaj luk, vieš, kde je luk, či nevieš?
Viem, kde je luk. Tak choď pre luk. OK. Piča, vima. Idem pre luk. To nie je luk, ale hodia sa tieto šípy. Počkaj, ešte luk musím nájsť. Šípy a luk. No, tu by mal byť. Tu je, dobre, mám ho. Môžeme. Počkaj, kurňa. Aký Harry Potter. No poď už, spomalenec. Naundený. No poď už. Však som tu, za tebou. A nikto nejde žiadny... Aha, Creeper. Ježiš, nezatvárajte tie tupé dvere. Otvor ty kokos tie dvere. Čakaj, najbem mu. A ide one Blanka. Banka. Banka. Šla nie Blanka, ale banka. Čak ti hovorím. Jaj, more. Kokos tu se spiritus. Poď za mnou, poď za mnou. Poď už. Pozor! Miami Beach. Zabil som ho. Kde si išiel? Som tu, no. Čo je? Poď. Nie stane to, poď stane to. Nie stane. Tak kde, kurňa? Poď. Poď stane to, ty kokos kusol. Nevidím, ja... Jebaný. To Ty- má za tebou, ty kokos. Však ťa vidím. Krievaný. Však ťa vidím, ty debil. Kokocký. Vidím ťa, debil, hlavatý. Ticho. Ty buď ticho. Hlavatý. Uhni. Vypadni, tučná hlava. No piči, na čo sem dáva také oné veslo, či čo celé. Poď naspäť. Počkaj. Kokotu spiritus. A ideme do piče. Ale vieš, čo je dobré na tomto serveri? Že keď oné spadneš, tak rýchlo sa vypneš a budeš mať veci. No. No poď už. To nedoskočíme. Tuto. Ha! Vidíš, taký som fajnový. Kde si? Zrúbal som sa a nehali sa mi naspäť veci. Však ja viem. Však dobre. Poď na ten domček. Ten fialový. Áno, ten oný kokosky. Však to je muffin do piče. To je dom z muffinu, kurva, ešte hore je sviečka. Hovoríte, Sám doma. Ja som sám doma. stratenie New Yorku. Ale ja som naozaj sám doma. Není doma nikto. Len ja. Piče, zachráňte ma. Ten tam za tebou, pingvič, jak sa volá. Jaký pingvin? Kúkajte na môj dobrý skin. Však to už videli, ty kokot. Naše... Tam máš chleba, žer. Sad, Leon, už to ideme ukončiť. Takže, milí diváci, ďakujem, že ste si toto video pozreli. Pozdrav. A majte sa a čaute. Čau, čau, čau. Poď, pozdrav, no podávaj. Čaute.
Čaute. Woo! Dávaj.